pripravené na úvodné buly. Naši sprava doľava, je tam náš prvý útok Štimpelov proti prvému ruskému, ktorý vedie Bucajev, ale na buli bol Karpov, naši vyhrali Višňovský. Vondra a Štimpel sú tam. Štimpel hľadal Pálkyho, Vondra. Opäť Štimpel. Višňovský. Gól! Gól! Nie, nie je to gól. Je to gól. Je to gól a bolo bráne a... Musí to byť gól, lebo áno, videli sme to dobre. Výborný teraz Šatán. Štimpel ešte. Ale Šatán si našiel na gól! Vondra gól! 2-0, Peťo Vondra, využívame prvú presilovú hru. Pozri, že hráči ako Šatán, hráči ako Žigmund, nabíjajúcich hráčov vidia presne v tej hodnom zlomku sekundy, tak ako Šarka, tak ako Žigmund našiel Orstáka, zápasne proti Švedom, tak teraz ako na udržaní takýto hráč, ako je Miroslav Šatán, hneď to videl zbijajúceho Petra Vondru a vedel to, že ho ňom bije. Perfektná nahrávka a ešte krajšie zakončenie. Do opačného horného rohu. Fantázia, fantázia. A treba sa nám ubrániť. Pozor na Rusov v červených dresoch. Kalinín, Depu, Maholaša. Dobre, 41 sekúnd. Ešte budeme prežívať horú sekúndu. Rusev, Sušinský. Sušinský je vynikajúci dribler. Milo, Zakonský. Dobre, Štrbá. A už je Slovensko v plnom počte, lenže Rusi sú v akcii. Pozor, šanca, gól! Lašák sa neskoro presnul na ten nebezpečný Maxim Sušinský, ktorý je taký nenápadný, všade bolom, znižuje a to je veľmi zlé. Škoda toho, pretože to bol fakticky v závere, alebo už potom, ako sa náš vylúčený hráč vrátil. Áno, práve vybehol trošku dopredu, ktorá sa odrazila, dostala Sušinskému, potreboval len trošku času, ale taká sa Jano Podkova presunul sa. Trafujú veľmi presne k prvej tyčke a ešte nad Jana Lašákov betón bráni. Zakonský, striedajú. Zakonský zbiera sekundičky spoločne s obrancami, Vyšetkevič naskočil na ľadovú plochu, podobne ako Jašenko, je formácia. Zorna Savčenková. A Kinogenov je pred bránou. Prihrávka neprešla. Artečko prehral sa pravou stranou. Nie, Šatán. Andus Šatán. Artečko, škoda, že sa nedostal kúku. Andus tu bojí s Jašenkom. Peter Strek sa bude musieť vrátiť do stredného pásma. To napáda Savčenkov. Vyhraná Majstrovstvá sveta iba druhý zápas. Nájde Zragného Kismanova. Krídle Jašenkovho útoku. Výborná pozícia. Gól! Fantázia. Michal Andus asistoval v 27. minúte. Opäť odpovedáme Maxim Sokolov. Dá po tretíkrát kus do svojej siete. Ešte raz sa na to pozrime. Mirošak na to dobre atakoval. Našiel si priestor, dostal prihrávku a od Korčule. Áno, Korčule poznieva. Sa odrazil trochu so šťastím, ale silnému týmu, odvážnemu šťastie praje. A dobrému šťastie praje. V tomto prípade nikto nemá taký hráč, ako nemá. Antipov. Kovalenko. Nepríjemná situácia, gól. Bože, ani neviem, ako ten gól padol, ani Lašák to určite nevie. Ruský útočník tam bol na chvíľu sám pred bránkou. Kuk sa k nemu odrazil a Petkov hokejky zasiahol ruský útočník, ten Kuk po strele Kalinina. A potom Antipov na začiatku tretej tretiny. Pozrite sa. Je pri ňom Rastio Pavlikovský. Prokopiev. A Rusi držia útočné pásmo. Sušinský padá. Bude sa vylučovať, ale to bolo za čo? Pán rozhodca, gól. Sušinský. 14. minúta 15.
sekunda, 3-3. Rozhodca signalizoval, že vylúči slovenského hráča, ale Maxim Sušinský, ktorý vyzerá v tej brade ako lúpežník, nám dal vyrovnávajúci tretí gól. Nedá sa nič robiť, ale ešte stále je to 3-3. Ešte stále slovenská nádej žije. Sušinský z bezprostrednej blízkosti. Už naši obrancovia ho nestačili pokryť a Maxim Sušinský dáva gól. Samozrejme, ten signalizovaný trest sa ruší, ale boli by sme radšej, keby si ho náš hráč odsedel celý. Ak sa nerozhodne, ak už neuvidíme gól, ukázať v tom správnom momente. Posledné 2 minúty riadneho hracieho času sa začali. Pozor na zase Prokopievovú formáciu. Zatonský a už pred bránou číha nepríjemný Sušinský. Jabikin. Pafy. Môže ísť dopredu. Žigo pod hlavu má Bondru. Tyčka gól! Dávame gól! Peter Bondra! Jeho druhý zásah! 18. minúte a 20. minút, 20. sekunde dáva Peter Bondra gól. Sme blízko titulu majstra sveta. Veľmi blízučko. Presne 100 sekúnd. Peter Bondra, jeho druhý gól na majstrovstvách sveta. Ešte raz. Pozrite sa, to bola chyba Rusov, ktorí sa zabudli. Je Sušinský, Prokopiev za našou bránou. Žigutov dobre zapracovala, Peter to trafil. Obidve žrdia napokon si brankár Sokolov po 2 tyčkách vrazil puk do vlastnej siete. Puk bol práve na ľavej strane pri ľavej žrdi. Dostane to uvidíme lepšie a krásne. Presne namierená strela. Peter Bondra stane sa najlepším strelcom, kanonierom týchto majstrovstiev sveta. 34 rokov môže pri debute na majstrovstvách sveta získať zlatú medailu. Sme od nej blízko, potrebujeme vydržať záverečnú minútu a pol, priatelia. Minúta a pol zatajeného dychu na Slovensku. Všetko musí vsadiť ruský tým na záverečnú 9 sekundov. Naši chlapci už na striedačke pochytaní za plecia, takisto tréneri. Trénerské trio. Ľavo, dole vidíte našich chlapcov. Živý had nášho týmu. Rintner, vyhrali sme buli. Dostávame puk do stredného pásma. 3, 2, 1. Koniec! Ešte nie. 1 sekunda. Ešte 1 sekunda, ale už by sa nič nemalo stať. Priatelia, 1 sekunda do konca finálového stretnutia, toto už nemôžeme prehrať. Priatelia, na Slovensku budeme majstri sveta. Sme majstri sveta! Sme majstri sveta! Fantasticky to znie, fantasticky sa to hovorí. Slovensko vyhralo vo finále 66. majstrovstiev sveta nad Ruskom v dramatickom zápase 4-3. Sme majstri sveta. Keby ste to nevedeli, sme majstri sveta! Peter Bondra, strojca nášho víťazstva, dá dnes 2 góly, radostná lavička slovenského týmu